Vitajte pri dnešnom videu. Dnes vám ukážem 10 faktov zo života, o ktorých ste pravdepodobne netušili. Urobte si pohodlie a ideme na to. 10. miesto. Na najtichšom mieste na Zemi by ste nevydržali dlhšie ako 45 minút. Mnohí možno túžia potom, aby všetko v ich okolí stíchlo a mohli si konečne vychutnať nerušené ticho. Výskum vo zvukovo izolovanej anechoickej komore v Minnesote však potvrdil, že ľudia nevydržali bez akéhokoľvek zvuku prichádzajúceho zvonku dlhšie ako 45 minút. Tí, čo ju navštívili, počuli iba zvuky šíriace sa z vlastného tela, ako napríklad tlkot srdca. Autorovi výskumu Stevenovi Orfieldovi respondenti potvrdili, že takéto ticho ich znervózňovalo a desilo. Zároveň bolo pre nich ťažké orientovať sa bez akéhokoľvek zvuku prichádzajúceho zvonka. 9. miesto. Psi vykonávajú veľkú potrebu podľa svetových strán. Vedeli ste, že psi zvyčajne vykonávajú veľkú potrebu v súlade s osou svetových strán sever-juh a zarovnávajú pritom svoju telesnú os s čiarami magnetického poľa? Toto zistenie potvrdila dvojročná štúdia vykonaná na 70 psoch, ktorej výsledky zverejnil časopis Frontiers in Zoology. Toto je zrejme dôvod, prečo to trvá tak dlho, kým sa váš pes rozhodne, kam vykoná veľkú potrebu. 8. miesto. Obyvateľstvo strednej Európy v dobe kamennej by sa zmestilo na väčšiu výletnú loď. Autori výskumu publikovaného v časopise PLOS ONE informovali o tom, že v období doby kamennej žilo v strednej Európe menej ako 1500 ľudí. To je zhruba počet, ktorý sa zmestí na výletnú loď priemernej veľkosti. Miesto číslo 7. Posúvanie sa v kolónach s autami dodržujúcimi tesné vzdialenosti neurýchľuje pohyb vozidiel. Výskum Technologického inštitútu v Massachusetts z roku 2017 potvrdil, že dodržaním rovnakej vzdialenosti medzi automobilmi na oboch koncoch sa dostanete do cieľa oveľa rýchlejšie, ako keď sa držíte tesne za vozidlom pred vami. Lenže nezáleží iba na vás, ale aj na ostatných účastníkoch cestnej premávky. 6. miesto. Vo vnútri Eiffelovej veže je byt. Navrhol ho samotný konštruktér Gustave Eiffel, ale nikdy v ňom nebýval. Neveľký priestor zdobia tapety. Zariadený je drevenými skrinkami a dokonca je v ňom aj klavír. Môžete do neho nahliadnúť cez okno oknom, ak pôjdete na väžu výťahom. Miesto číslo 5. Najväčšia pizza na svete merala v priemere 40 metrov. Väčšina ľudí pizzu miluje a nie je mesiac, či možno dokonca týždeň, kedy by si ju nedopriali. V roku 2012 5 pizza majstrov z Ríma vytvorila najväčšiu pizzu na svete. V priemere mala 40 metrov a pri jej výrobe bolo použitých 9000 kg bezlepkovej múky. Pizzu pomenovali Otávia na počesť prvého rímskeho cisára Oktáviána Augustusa. 4. miesto. V Alabame doručujú poštu po rieke. V tomto americkom štáte poštár ukladá zásielky priamo z paluby do schránok umiestnených na brehu. Tento špecifický spôsob poštového doručovania je bežný v meste Magnolia Springs od roku 1915. 3. miesto. Mačky dokážu manipulovať ľudí svojim mňaukaním. Výskumníci zistili, že mačky vedia svojich majiteľov veľmi ľahko donútiť, aby im dali jedlo či venovali pozornosť. A to tak, že mňaučia, ako by plakalo bábätko, čo majitelia vyhodnotia tak, že ich potreby sú urgentné a musia byť hneď uspokojené. 2. miesto. Myši v Strednej Amerike dokážu zaspievať takmer 100 tónov. Ide o myši druhu Scotinomys teguina, známe ako Alstonova spievajúca myš, ktoré medzi sebou komunikujú melodickými tónmi. Vďaka svojej výnimočnej komunikácii sú preto využívané na štúdium komunikačných problémov u ľudí. 1. miesto. Budíky kedysi nahrádzali ľudia. Hovorilo sa im klopači. Budili ľudí do práce v Británii počas priemyselnej revolúcie. Drevenými palicami búchali ráno zamestnancom fabrík na dvere. Tí, ktorí sa zobudili, museli zaklopať naspäť, aby bolo jasné, že sú hore. Obyvateľov vyšších poschodí zasa prebúdzali hádzaním hrachu do okien. Ďakujeme za sledovanie videa, ak sa vám video páčilo. Budeme radi, ak nás podporíte odberom alebo lajkom. Dovidenia.